Robert, stretli sme sa v Bratislave, ty sa práve vraciaš z Rakúska, kde si bol po humanitárnu pomoc pre Ukrajincov. Akú humanitárnu pomoc si bol vziať v Rakúsku pre Ukrajinu? V Rakúsku sme boli, bolo nás 5 ľudí, 5 volontérov, to bola naša spoločnosť Zakarpatské Gazdy. Brali sme humanitárnu pomoc takú, že deti Rakúska, tak nám povedali, že to malé Rakúsko, zberali darčeky pre ukrajinských detí. Dali tam do tých krabiek, čo chceli, my nevieme, čo tam je, ale už sme prvý raz zoberali toto pred Novým rokom a rozdávali sme deťom v Ukrajine a teraz sme sa prišli sami. Zabrali sme 1000 krabíc a vezeme toto domov pre našich detí ukrajinských. Ty si predseda humanitárnej organizácie Zakarpatskí gazdovia, ktorí v priebehu 3 rokov vojny vyzbierali cez 2 milióny eur na humanitárnu pomoc, už v materiálnej pomoci alebo vo finančnej pomoci. Vaša pomoc smeruje jednak ľuďom, ktorí sú postihnutí vojnou a jednak aj vojakom na fronte, ktorí potrebujú napríklad potraviny alebo ktorí potrebujú napríklad lepšie oblečenie. Chcem sa ťa opýtať, ako vnímaš momentálne vyjadrenia slovenských politikov na čele s našim premiérom, ktorí hovoria o recipročných opatreniach voči Ukrajine v podobe zastavenia humanitárnej pomoci ako odvetu za pozastavenie tranzitu ruského plynu cez Ukrajinu na Slovensko a inde do Európy? Ukrajina a Slovakia je najbližšie susedovia. Keď u nás ide problém, u nás je vojna, Rusi na nás napadli. Ja si myslím tak, že sused má pomôcť susedovi. Nerobiť mu nejaký žiadny problém, ale pomoc. Tak vyzerá, že vaša vláda začala vojny pomáhať. Дуже много наших людей, podnikateľov, prostých ľudí приехали до Словакии, а тут zachránili ich život. Ženy, deti. A teraz vyzerá tak, že vaši politiky chcú sa dohodnúť s Ruskom, že oni budú kupovať ruský gaz, plyn a dávať peniaze Rusom, żeby ti mali čím kupovať za tie peniaze або виробляти зброю, яка буде вбивати українців. То де є логіка? Nie je to logiki, že jak vy chcete pracovať s ruskými, dávať im peniazy, že by oni ubývali Ukrajincov a vy chcete Ukrajincom pomáhať. To jak? Ja myslím, aj veľa ľudí na Ukrajine myslia, že keď ide vojna a vy chcete nám pomáhať, to urobte tak, že by tá sa vojna skončila. Nedávajte tam peniazy, pomáhajte nám. Vy hovoríte, že vy chcete pomôcť Ukrajine. No to pomáhajte tak, že nepomáhajte ruským a pomáhajte Ukrajine. Aký je tvoj názor na cestu slovenského premiéra a viacerých slovenských politikov do Moskvy, kde sa stretli s viacerými politickými predstaviteľmi Moskvy, vrátane Lavrova, vrátane iných exponovaných politikov v Rusku, ktorí sú priamo alebo nepriamo zodpovední za vojenské ťaženie voči Ukrajine? Ja neviem, čo má v hlave váš premiér, len on zná, prečo on tam sa stretnul s Putinom, s Lavrovým, neviem ešte s kým. Ale ja si myslím tak, že keď ty tam išiel dla toho, že by sa skončila vojna na Ukrajine, no to hovor s nimi, že by sa vojna skončila, a nie choď tam a hovoríš, že ty to budeš robiť a nasправді ty to nerobíš. To všetky vedieť, to nie je problém vidieť dla nás, že čo sa deje, keď váš premiér pішов do Ruska. Ja si myslím tak, že on pішов там, že by sa дачо dohodnúť s Rusom. Наш президент Зеленський позива тебе до себе. Прийдь до Києва. Увидь, що се діє там насправді.
тобі все покажуть і розкажуть. А ти будеш мати у главі, що потім чи ість після того до Руска, і як се розправити з тими рускими, і чи розправитися вобець. Keď ми сме сусіди, та сусід сусіду має допомагати, а не робити все, щоб сусід зомерав. Má podľa teba vôbec zmysel rokovať s Vladimírom Putinom? Rokovať? To jak? Viesť dialog, rozprávať. Nie, myslím, že jak можна розправити з тим, хто убиває людей. Слава Богу, що на Словенську не є війни. Дуже добре, а й нігде не буде. Україна зараз є тим бар'єром, який не пускає русських сюди до Європи. А перші на шляху то є Словаки. Ну, з нашої сторони. Áno. Ви сте už boli pod ruskými a viete, že jaký bol váš život. Vy teraz máte ЄС, máte všetko, máte svobodu, máte peniazy, máte dobrý život. On je trošku lepší, ніж в Україні. Але в Україні život je lepší, ніж в Rusku. Čo chcú Rusi? Chcú, щоб aj my na Україні, aj vy v Словакії жили так, як вони? Погано, ми того не chcemy. To znamená, že nič sa s ním netreba rozprávať. Treba všetkou Európou, Ukrajinou, Amerikou, všetkou daviť na toho Ruskoho, že by on skončil túto vojnu. Tvoj syn je vo vojne, ty sám pomáhaš vojakom ako môžeš. Často sa hovorí na Slovensku práve z úst vládnych predstaviteľov, že Ukrajina sa vojensky rúca, že Ukrajina vlastne už pada na kolena, už je to iba vecou krátkeho času, kedy Ukrajina prehrá. Hovorí sa o nástupe Donalda Trumpa, ktorý môže prestať podporovať Ukrajinu, o rozbitej Európskej únii, ktorá je dosť nejednotná, kde sa menia politici a sú tam napríklad teraz, či už v Rakúsku alebo v niektorých iných krajinách sú politici, ktorí nie sú tak jasne proukrajinskí ako ich predchodcovia. Ako to ty vnímaš ako človek, ktorý žije na Ukrajine, pomáha na Ukrajine, ktorý má syna vojaka? Naozaj je ukrajinská armáda pred kolapsom? Naozaj hrozí, že Rusko vyhrá? Najperší raz môžem сказати, že Ukrajina nikdy nestane na kolína. Nikdy. My nikdy čo ešte raz? Nikdy nestaneme na kolína. Že na kolena sa nikdy nestanete? Nie, nestaneme nikdy. Ні перед ким, а тим більше перед русскими. Ні. Мой син, а й такі синов'я, а й дочки інших людей, які зараз суть на війні, вони там суть для того, щоб ми жили добре. А тот дух у них в голові, а й у нас в серці, лише про те, щоб Україна виграла. Všetkým chcem povedať politikám Európy, aj vás v Slovákii, že neslúchajte tú hlúposť, ktorú vám hovoria, že ukrajinská armia ona je pogana. Nie. Ukrajinská armia je дуже добра. Наші люди дуже сильні. Keď chcete, żeby sa táto vojna zastavila, musíte nám pomôcť. Pomoc zbrojou, pomoc diplomatickým nejakým spôsobom, ale musíte pomáhať nám a nie ruským. Čo by si chcel odkázať bežným Slovákom? Čo by si chcel odkázať bežným ľuďom, ktorí nežijú vo veľkých mestách, ale žijú na dedinách, v malých obciach, ktorí sú častokrát dezorientovaní a nevedia vlastne, ako to je, že či Ukrajina nechce poškodiť Slovensku, keď zastavila plyn, či to není pre nás príliš drahé, či dokonca či není lepšie sa spojiť s Ruskom a bude pokoj. Veľa ľudí uvažuje na Slovensku aj takto, veď spojme sa s Rusmi, skončí vojna, bude pokoj a veď raz Putin zomrie a všetko bude dobré a všetko bude po starom. Čo by si odkázal bežným ľuďom, ktorí nerozumejú geopolitike, ktorí nerozumejú tomu, čo sa vlastne deje na Slovensku, na Ukrajine, lebo naozaj svet sa stal veľmi zložitým. A ľudia mnohí nechápu a nevedia, čo je najlepšie, ale nechcú vojnu samozrejme. Môžete si spýtať svojich starých ľudí, ktorí žili pri komunistách, a u nás byl Sovětský Sojuz, že jak sa žilo, jak sa to bolo pre komunistov. A jak teraz je. Môžete toto порівняти, že jak bolo vtedy i jak je teraz. Myslím, že teraz je u vás краще,
ліпше, чим було тоді. І зараз також є у нас. Русский не буде робити ніч для того, щоб простий чоловік мав свободу, мав пенязи, мав роботу. Русский буде то давити, що я ti dam plyn, a ty si nič не думай. Ty už máš všetko. Nie. Ja môžem zarobiť a kúpiť sobie plyn. U ruského, u Turka, u Amerikánca. To je ja jak podnikateľ to hovorím, že ja to sám majú riešiť. A vy majete teraz takú možlivosť. Vy sami teraz môžete sa rozhodnúť, kde u koho čo kúpiť. A nie brať dačo zadarma a potom hovoriť, že oni je dobrí. Nie. Oni vás kupujú a potom budú robiť s vami to, čo teraz robiť s Ukrajinou. Postaviť vás na kolína. Не слухайте, keď vám говорять, že русский je dobrý. Насправді to не так. Ja potom vám, Michal, dám mnoho video z frontu aj z našich miest, jak spadne raketa, jak zabívajú civilných ľudí v nemocnicách, v detských nemocnicách. To je každý deň. Oni nesú mír? Nie. Oni nesú oni tou vojnou nesуть смерть. І я дуже не хочу, щоб ви почувствували, щоб словацький народ почувствував, що таке смерть. Ні, не треба. Не слухайте тих, хто вам говорить, що русський є добрий. То моя така до вас otázka, neviem, ako prosba. Chcem sa ti v mene svojom aj v mene mnohých blízkych ľudí v mojom okolí ospravedlniť a poprosiť vlastne o odpustenie za to, že zo strany mnohých politikov aj mnohých Slovákov dnes pociťujete na Ukrajine, ako by Slovensko kolaborovalo s Ruskom. Nie je tomu tak, veľa Slovákov podporuje Ukrajinu, veľa Slovákov chce, aby Ukrajina zvíťazila, aby zvíťazila nie ani Ukrajina, ale mier, demokracia, sloboda, aby toto zvíťazilo a toto zvíťazilo aj na Ukrajine. Prosím ťa teda aj mene svojim, aj ostatných, aj tlmoč to na Ukrajine, že naozaj na Slovensku tým, že počujete takéto hlasy kolaborantov, tak nie všetci to tak cítime a budeme robiť všetko preto, aby naozaj na Slovensku nezvíťazil ruský mír, ako si o ňom hovoril. Ďakujem. Ďakujem aj tebe, Michal. Všetko dobre. No super.